Díky ľudia, toto je ďalší diel. A je to challenge, možno. Hádaj kto. Vlastne budeme si dávať na čela papier a musíme hádať. Máme 3, vlastne budú 3 kola, spevačka alebo speváč, herec alebo herečka a youtuber alebo youtuberka. A je tu jeden youtuber Reddit. Čauky! Kam mohlo by sa to nesadni. Čauky ľudia! A ľudia, mohli ste to vidieť, toto video u Hogiho. Ale nie, lebo je to veľa youtuberov. Ja sa pozriem. Dobre. Takže, prvý. Takže ne 3, musíme si to nasadiť prvý. Toto je moje, či to je Hugo? To je moje. Počkaj, Ne, to ty je to nesmieš vidieť. Toto je tvoje. Nalep mu tam niečo. Áno. Počkaj, tak ktoré prvé idú youtuber. Ľudia, za to, že to je môj kanál, začínam. Kámo, drž si to. Ne, pásku, budeš si to držať. Ne, budeš si to držať rukami, zbytočne budeme minať pásku. Ja, si to drž si to. Ne, neminaj pásku. Dobre. Zbytočne budeš, no. Opačne si to otoč. Dobre, teraz, Noro, ja dám tebe youtuber. Dobre, ale ne, najprv sa mám... No nejak. Dobre, a teraz mi daj mne. Ty dajte, čo z toho youtuber. To budem držať. Takto. Takže ideš prvý. Takže pýtaš sa, že či si a my budeme hovoriť áno alebo nie. Dobre. Takže... Je to chalan? Nie. Nie. Ale pýtaš sa. Ne, ty sa pýtaš. Počkej. No, má viac než 100 subscribov? Áno. Takže je to chlapec? Áno. Môžem už, no, ideš, takže Hugo. A teraz máme všetci youtuberov? Áno. Áno. Ale ja babi youtuberky nepoznám. To je ľahké, Lukas, ty máš najľahšiu. Áno. No tak pýtaš sa, ale daj si to na hlasy, nej ti to vidieť. Aké sa začína jej meno? Na to. Dobre, Pýtaš teraz sa. otázka. Ľudia, neviem. Ja sa kúknem, točil to ten youtuber toto už? Chalani, otočte sa na kameru. Točil to. Otočte sa na kameru. Môžete už hádať, takže počkaj. Takže teraz pýtam sa. Má oranžovú farbu? Áno. Je to go, Manty Way. No, teraz ty. Takže idete. Takže mám jeden bod. Ale ja nemám, že No, pýtaj sa. Pýtaj sa. Veď to máš ľahké, to pozná každý. Má rada... Ne. Má viac než milión subscribov? Nie. Je Slovačka? Nie. Ale už sa je dobre. Idem ja. Je to Hogiáš. Áno. Dobre, Hogi a má dron. Nemôžeš sa zdávať. Hogi čumotru. No, ježiš, je to ľahké. Ľudia. Zdávaš sa? No. Ale Terry Blitzen. To neviem, kto je. On nepozná Terry Blitzen. Počkaj, Ľudia, sorry, ale toto je neviem, teraz kto to je. koho? Počkajte, pozriem sa, že či stále natáča. Ľudia, natáčame 10 minút potom. To je asi... To bolo tvoje, že? Ne. No. Ale toto je pre teba, ja som to nevidel, takže počkaj ty. No roky, ktoré sú tvoje? Moje sú tieto, čo ma Noro drží. Ježe som svoj Ktoré strátil. sú Áno, toto sú one, toto sú jeho. Toto sú jeho, dobre, tak mu to lep. Takže lepíš mu. Nie, Teraz ide herec. Nie, počkaj, nie. Toto sú jeho, tak potom. Ne. Áno, to nie tie, čo máš ty, Noros. Počkaj. Tak, no. Daj mi to. Ne, nekúkaj. Nie, toto sú tvoje a ty sa nekúkaj. No a spevačka alebo spevačku. Teraz ideš ty. Lady Gaga, Speváka ne? alebo spevačku. Lady Gaga. Teraz. Počkaj, ideme speváka? Či čo? Hej, ideme Dobre. Teraz ty mi dávaj speváka alebo Radi, spevačku. ideme speváka, či čo ideme? Neviem, čo to je. Ježiš, ja nevidel som, ani som nevidel, čo to bolo. Ale hej, osuň sa, more. Si stále bokom. David. Máte dobre? Počkajte,
začínam ja teraz. No. Dobre, takže pýtam sa, je to chalan? No. Ne. Počkaj, takže môžem sa pýtať? Takže, kámo, vy sa vážne svojak, že to bude určite taký debil rapper. Je to rapper? Áno. Kámo, veď so... Dobre, ideš Google. Je to baba? Big Man. Počkaj, ty to máš opačne, ty. Ne, áno. Áno. Je to baba? Áno. Lady Gaga. Áno. To vážne? Áno. Ty vole, ale ja som to hneď na začiatku povedal, ľudia, ja som to hneď na začiatku. Dobre, si je počul to- úplne na začiatku, hneď na Je to začiatku. nejaký americký spevák? Nie. A je z Amerikou. Oh. No, je to americká spevačka. Dobre, takže je to... Počkaj. Je to 100% bude slovenský. Ježíš. To ľahké. Rytmus? Hej. No a teraz počúvaj. Prečíc. Je to slovenské? Ne. Nie, to som sa nechcel. Je to... No, je to americká spevačka, hej? Ty čo žereš? Ľudia, my sme to mali pizzu a on si to schovával. A že donesie tú moju pizzu a on si to schováva do vačke. Počkať. To by to mohlo byť. Ja neviem, je to ťažké? Ne. Miluješ Ivaru najviac, miluješ Ivaru najviac zo svojho srdca. Aj máš na Facebooku si sa to ľudí zapovedoval. Dávaš sa? Ne, počkaj. Ľudia by sme Tak mám bufet. tento Reddit kúpil škoricovú pofolu. Ľudia, keď som sa z toho napnul, že úplne som sa dokrcal. Ja, kto by to mohol byť? Jaj, to nebude. To je nejaký Číňan. Jaj, honča. Tak ešte ďalšia otázka. Je to, aký druh hudby speva? Ona? Niečo Ľudia podobné? budem častejšie Ona odchádzať. nejaká Čakajte, ľudia budem častejšie Selena odchádzať. Gomez? Áno. Selinka Gomez. Ľudia budem častejšie odchádzať, lebo pri tom želibeli sa mi vypla kamera. Takže, Posledné. Už Posledné, 7 takže minút natáčame. dávame hercov. Alebo herečku. Takže Noro, tu máš. Mám to, dobre? Ty máš, ja neviem, jak sa to píše. Áno. Dobre, Oh! Noro, ja ti to budem držať, dávaj nám herečky alebo hercov. Odchádzam častejšie, lebo sa mi vypne kamera. Také kolo. Prepáčte, že mi padla kamera, ľudia. Moment. Nepozeraj sa, drž mi to. Dobre, ideme ďalej, pokračujeme. Počkať. Počkaj, ale to je, áno. Dobre, To budem... treba? Ježiš, ľudia, prepáčte. Hugo, počkaj. No, počkaj. Kamera padla. Ty kokos. Ježiš, zás padla. Pane Bože. Pána kamera. Kamera jak pána. Ľudia, Pardon, prosím, nepadnem. že tento tu... Ľudia, preto tam častejšie chodil, lebo minule som mi vypla kamera a... Hugo, Dobre, poď sem. posledný krát. A ja... Big Mac, poď sem. No, takže hádam prvý. Ne, to nemáš. To je... Tak si to vymeňme znovu. Ale ja to viem. Vieš, čo to je? Ja som to videl. tak ty mi Čo to je? Máš dobre? Opačne. Ježiš, čo ma stalo? Tak skús Luandu. Je to baba? Ne. Nie. Chalan? Áno. Ale nemôžeš sa pýtať dve otázky. Ideš ready. Počkaj. Dávaj to mŕte Počkaj. Ja... Je čierny? Áno. A to je posledná. To je teraz ja. Kámo, hrala na Disney Channeli? Áno. Tam bolo 1000. No ideš. Počkaj, ale to mal Reddit na spevačke, toto. Ne, Áno. ale ticho buď. Ale ona... To som mal? Áno. Ticho. Jaj? Rozmýšľam. Ticho buďte. To je jedno. No to je jedno. No to je jedno. No, pýtaj sa. Hrá v komediách? Počkaj, ukáž, čo to má vlastne? Ne. A... Pýtaj sa. Je to Gordon Freeman. Ne. Gordon Freeman! Gordon Freeman. No to som... Gordon, to ti dáva. Gordon. Mac Freeman, ne. Mac
Natáčame. Dobre, rýchlo, potom sa rozhodnú. Mám zelenú gome. Dobrá ľudia, je to baba, komedianka, čo to je? Nie, je to chlap. Adam Sandler. Ne. Will Smith. Ne. Ježiš, on hral v akčných. Čo? Je Jako bielý. hral. Je bielý. Neviem, ale viem, že hral hlavne v akčných takých. David, ty vieš, čo on hral? Je to náš spolužiak. Ale má David podobné... Hasselhoff. Nie, David Hasselhoff. podobné meno má. Juraj. Po anglicky. Juraj Samuraj. Aj. Dávaš sa? No. George Clooney. Čože? Dobre, tak ľudia, toto je asi všetko. Počkaj, každý má jeden bod, takže musíme si dať niečo, aby sme to mám nápad. Takže rozhodneme tým, že kto si najviac Jablčka. Kto zje najrýchlejšie 2 kusy jablka. Ľudia moje jablka. Kto zje najrýchlejšie 2 kusy jablka, ten vyhrá. Každý si zoberie. Počkaj, takže musíme to... Počkaj. Takže 3. Ne, počkaj. 3, 4.